It's man. Shit on my bitches, taking my dose, I never skip it. Still in my hood, a pistol grip, and still got 100 plus. Got that paper in my cup, stay with a bitch in a condo, stay with my dick in a clutch, yeah. Riddle the king of the drink myself. Takže ja si idem umyť práve zuby, mám po raňajkách. Checking padol s trénerom, je to super, máme 2 kg doplnené. Pás oproti minulé súťaži o 4 cm uši, váha o 2 kg viac, čiže je to super. Sucho to trošku to je doplnené, ešte to suchne. Myslím si, že forma bude na tejto súťaži vynikajú sa, nechajme sa prekvapiť. Ja si idem umyť zuby. Extrémne sa teším na ten showday. Bratranec trošku ešte spí. Čo by si odkázal mojim divákom do súťažného vlogu? Daj im múdrosť dňa. Tu je Arnold, áno. Nejakú radu do života. Nezdávajte sa. Keď sa zabiť skrine, strepať si látok. Presne tak. Super. Tak to tu vyzerá. Tu máme nejaké tie nohy. A krásne to snie. Je to super. Dobre. Tu je môj pitbull. Tréner Oco. Niečo im skáž do videa. Os. Ja tu mám ďalšie jedlo. Každých 30 minút dávame ryžový chlebík, arašidové maslo, džem, na to trošku škorice, po prípade traviace, aby to lepšie travilo. A tá škorica tam slúži na to, aby si mal lepšiu citlivosť na inzulín. Takže ja dávam do každého jedla. Takže sme ready, za chvíľu sa ide cestovať, ideme po trénera. Vlasy pripravené. Frajer. Takže sme na ceste. Ideme tam. V mieste činu s mojím tímom. Auf in der Straße, wo die Atzen hängen.
Gesicht verblasst, wie der Stempel an meinem Handgelenk. Bei diesem einen Track passiert es, dass ich an dich denk. Dann kommt ein Kumpel mit einem Sekt und ich bin abgelenkt. Renn vor so Gedanken weg mit der ganzen Gang. Und wir liegen uns im Arm bei einem Krankenset. Kippe angezündet, zipp an irgendeinem Drink. Wenn ich besinnungslos bin, dann kommst du nicht in meinen Sinn. All my days, yeah. Dejte mi nové a odejdu pryč, Pošol jsem na půl mrtvej, ležím ve kusy klid, Jsem na téhle planetě doma, přitom teď jsem vystám. Hlas mojí hlavě řve na mě, že hroti to dokud tu dejchám. Toto tu mi chýbalo rok. Život. Ideme na to. Každý za svý kolexy, před školou a z MP3 v půlce